Takmer celý svoj život 41-ročná Amy Zenner zo Spojených štátov trpela množstvom život ohrozujúcich chorôb, ktoré ochromili jej kvalitu života. Mala diagnózu myasthenia gravis, Sjögrenov syndróm, Raynaudovú chorobu, cukrovku typu B, spánkovú apniu, traumatické poškodenie mozgu a takisto zažila niekoľko smrteľných príhod, ktoré ju po väčšinu času zanechali oslabenú, s závratmi, neschopnú pohybu, neschopnosť prehltávať, hovoriť a dýchať len s prístrojom. Pre tieto rušivé zdravotné stavy mala Amy ťažkosti s chôdzou a dýchaním a tak bolo jej dýchanie závislé na používaní ventilátora. Potrebovala pomôcku na podporu mobility. Všetky formy liečby a predpísané lieky neprinášali žiadané výsledky. Amy hľadala spôsob, ako skoncovať so svojím utrpením a tak ostala plná očakávania po registrácii na účasť na uzdravujúcom prúde naživo s pastorom Chrisom. Jej moment uzdravenia prišiel, keď Boží muž pastor Chris zavolal na jej meno a slúžil jej cez obrazovku. Amy z USA, prikazujem tomu diablovi výjsť von z tvojho tela v mene Ježiš. A každé dielo zla, ktoré vykonal v tvojom tele, je zvrátené. Hneď teraz. Prinášam ti silu a zdravie. Vráť sa do normálneho stavu, od hlavy až po päty na nohách. Dokážeš normálne dýchať a všetky alergie sú preč v mene Ježiš. Sláva Bohu. A takisto uzdravenie aj pre tvoj mozog. Je to všetko uskutočnené v mene Ježiš. Sláva Bohu. Niečo naozaj nadprirodzené sa stalo s Amy po tomto stretnutí. Sledujte ďalej pri tom, ako zdieľa svoje svedectvo. Ja som do veľkej miery bola postihnutá rôznorodými chorobami, obzvlášť tie zriedkavé choroby. Mala som dlhý zoznam chorôb a nemocí, ale jedno konkrétne, a to bol chronický stav, na ktorý som trpela. Myasthenia gravis, obzvlášť LRP4 typ myasthenia gravis, čo je vzácny nervovo-svalový autoimúnny stav, ktorý spôsobuje závažné oslabenie svalov. Každý pohyblivý sval, aký ťa len napadne, môže byť atakovaný. Mala som ťažkosti s rečou, ťažkosti s prehltaním, problémy vykonávať bežné aktivity. Postihlo to moje ruky, nohy, schopnosť chodiť hore schodmi, kráčať, utekať alebo dokonca aj dýchať. Môj ventilátor je veľmi sofistikované zariadenie. Nazýva sa ALFPAS a v podstate je to BiPAP stroj, dýchací prístroj. Ten môj je ventilátor. Bežne som ho používala napríklad v noci, aby podporoval a asistoval môjmu dýchaniu kvôli chorobe svalov. Bolo to obštrukčná spánková apnia. Ako som už povedala, tá najviac beštiálna choroba bola myasthenia gravis. Tá spôsobila najväčšie výzvy. Najviac ma ničila tá choroba. A bola takisto aj najviac život ohrozujúca. Ako som uviedla, tá choroba spôsobila niekoľko život ohrozujúcich epizód. Napríklad dusilo ma. Musela som používať aj pomôcku pri chodení. Až do dňa uzdravujúceho prúdu som ju bežne používala. Keď prišiel ten samotný čas, okamžite som pocítila to úžasné slnko. Bol to pocit, ako by som mala v sebe mravce. A vtedy vlastne začal ten proces uzdravenia. A stále to vo mne pôsobí. Je to zázračné a krásne. Ani som si neuvedomila tú ťarchu, akú som niesla. A to všetko bolo zo mňa vzaté preč. Cítim sa ľahšie, hýbem sa, slobodne sa hýbem, mám flexibilitu, akú som nemala ani neviem odkedy. Mám pocity, ktoré som predtým nemala. Fungujú mi svaly. Môj žalúdok funguje. Ja som uzdravená. Rozumiete mi? Je to tak reálne v tejto chvíli. Pozrite sa na moje oči. Viac sa mi otvára oko. Dokážem viac otvoriť moje oči. Svaly na tvári opäť ožívajú. Som schopná sa znovu hýbať.
Mám slobodu pohybu. Cítim sa fajn. Ďakujem ti, Bože, ďakujem ti, Ježiš, ďakujem ti, Pastor Chris, ďakujem partnerom, že ste sa pridali a urobili uzdravenie do národov možným. A tak uzdravujúci prúd je možný. Kde by sme boli bez vás? Ešte stále by som pravdepodobne bola sužovaná všetkým možným, čo ma ubíjalo. Ale miesto toho som Bohom uschopnená, bojovníčka na tejto misii. Boh chce, aby bolo s každým dobre. Chce mať každého človeka zdravého. Preto nás poslal, aby sme požehnávali všetkých v jeho mene. Sláva Bohu. Uzdravujúce prúdy v júli, červenci zatrasú týmto svetom.